dôležitým je postoj SAS, že sme si veci nechali vyjasniť. Roman Mikuláš nám zodpovedal všetky otázky a všetkých 13 poslancov bude hlasovať za Mikulca, teda nebude hlasovať za jeho odvolenie. Ako vnímate teda, že to vyzerá tak, že znovu koaliční poslanci zahlasujú za odvolenie vlastného ministra? Ja to ľudsky chápem, som presvedčený, že to chápete aj vy. Vase je brat, aj manžel práve poslankyni Čolinskej, aj poslanca Čolinského. Myslím si, že ľudsky je to pochopiteľné.